Takže ahoj, Daduš. Ahoj, ahoj. Takže sme v Bojniciach, tu v našom štúdiu pomyselnom. A ja som celú dobu teda rozmýšľala, ako som sa ťa opýtala, či by si teda súhlasil s týmto rozhovorom, rozmýšľala, že čo by som sa ťa opýtala. A možno by som začala nejako tak, že by som ti chcela poďakovať za mňa samotnú, že čo si urobila pre Bajnu aj pre mňa. A neviem, či teda viete, že Dada bola súčasťou tímu a potom sme sa v dobrom rozišli. Možno to tak nazvať. Hej, určite. Takže som ti chcela takto naozaj úprimne zo srdca poďakovať za to všetko. A možno, že by si nám povedal niečo, čomu sa teraz venuješ, čo robíš a tak. A možno ako prežívaš tieto dni, alebo čo sa deje. Ďakujem veľmi pekne. Ja Bajnu stále milujem, lebo je to projekt z hora, je to projekt, ktorý nás spája, projekt svetla a lásky a keďže sme lásky plné bytosti, sme spojení všetci na frekvencii láska. Inak to nemá celý zmysel. Celý tento život na tejto planete a vo vesmíre je univerzálna láska našim spojencom. Takže projekt Bajna je pre mňa projektom lásky, ako aj všetko, čo robím, sa snažím robiť v mojom živote. Cítim sa byť takým spojencom medzi nebom a zemou, že som prišla na túto zem s tým, aby som pripomínala ľuďom, že sme bytosti lásky. A tomu uspôsobujem aj moju prácu maséra, terapeuta, anielskú školu, ktorú vediem a festivaly, ktoré organizujem, sú tiež zamerané na lásku. Pretože to, čo potrebujeme v dnešných časoch a čo prežívame a čo aj ja prežívam, že si sa pýtala, je frekvencia lásky. Ale zažívame ju na rôznych úrovniach. U niekoho sa zo životov úplne vytratila, ale ona je vo vnútri, v našich srdciach ako taký večný plamienok. A čo myslíš, že prečo sa vytratila? No, vytratila sa spôsobom života, ktorý žijeme, tým konzumom, tým, že sme veľmi vyspelá civilizácia, ktorá má všetku možnú techniku, ale ide to na úkor vlastne toho vnútorného prežívania. My žijeme vonku. V tom vonkajšom svete ten dokonale už ovládame. Vieme už lietať na vesmír, do vesmíru na rôzne planéty, ale nevnímame to ako duchovne. Hej, sme sa odpojili, nevnímame sa ako duchovné bytosti. Takže teraz dochádza práve k tej premene, k tej transformácie, že naša planéta sa dostáva do stredu galaxie. Energie sa úplne rapidne menia na planéte Zem a zvyšujú sa veľmi výrazne a s tým sa menia aj podmienky života na tejto Zemi. To znamená, čo to znamená? Stále sa hovorí o tom zvyšovaní frekvencií, ale znamená to, že je tu stále viac svetla na tejto planéte. Blížime sa k centrálnemu slnku. Áno, chcela si sa pýtať? Že ako to teda tí bežní ľudia môžu pocítiť, že sa to tu viacej presvetľuje? Takže ako to my ľudia vôbec pociťujeme? My to práve pociťujeme veľmi zložito tým, že žijeme v tých nízkych energiách, neukotvení v zemi, na mieste, kde žijeme, neukotvení v láske a dobrých vzťahoch, prežívame nízke frekvencie a tie sú v rozpore s tými vysokými, ktoré dopadajú na túto planétu stále viac a viac. Takže my to prežívame ako bolesť. Veľakrát ako fyzickú bolesť. To sa chcela opýtať, čo to znamená v tej realite hmotnej. Áno, v tej hmotnej môžeme pociťovať bolesti hlavy, tlaky v tepnách artériách, môžeme mať zmeny tlaku, návaly strachov, úzkosti, toho pocitu, že niečo nezvládam, že nestíham. Veľa ľudí sa zblázni, ako bez ohľadu na to, že to vyznieva veľmi zle. Veľa ľudí je na liekoch, veľa ľudí má pocit, že im uniká život pomedzi prsty a je to len preto, lebo sa všetko deje akoby rýchlejšie, ako sme zvyknutí. Odrazu je na toho na nás príliš. Takže mali by sme spomaliť a mali by sme si dopriať to nestíhať. Tak by som to povedala. Moja taká veľmi blízka osoba teda povedala, že ju napadlo v súvislosti s tým zrýchľovaním času, že ako keby sa to nezrýchluje, ale že my sa spomalujeme. Že vlastne tým, že prechádzame vyššie do tej 4. 5. dimenzie, tak my sa spomalujeme
ale to okolo akéby bežalo a preto mám vlastne ten pocit. Môže to byť aj tak? Ja nerozmýšľala som ešte nad tým nejako tak. V každom prípade, čo sa s nami deje, mení sa hmotnosť, mení sa gravitácia. Zmenou gravitácie vlastne nám znižuje sa hmotnosť. My zrazu máme úplne iný pocit a vzťah k Zemi, k planéte, k vlastnej hmotnosti. My ako ubúdame. Nás je menej, my sa transformujeme, naše bunky sa menia a sú ľahšie, začínajú vibrovať vyššie. Čiže keby sme sa skutočne na váhu postavili, by sme určite našli možno miligramové rozdiely vo váhe, ale keby sme boli veľmi striktní, tak by sme pochopili a merali sa veľmi pravidelne. Každú hodinu, každý deň by sme museli uznať, že niečo sa tu naozaj deje. A teraz si zober, že nie je to viditeľné, takže máme pocit, že tomu nemusíme venovať pozornosť, že nás to nejako nezasahuje, ale nás vo vnútri, náš vnútorný svet, to zasahuje tak, že nedokážeme popísať. Zasahuje to naše zdravie fyzické, hej, pretože vidíme, ako ľudia sú chorí, sú rôzne civilizačné choroby, prepukli na mraky proste. Ja ako terapeut nestíham pracovať od rána do večera, toľko ľudí má problémy, starosti, takže a bolesti, sú to fyzické bolesti. Takže čo by som poradila? Poradím, spomalte, vypnite, začnite dýchať, pretože dých je naša energia a všetci plítko dýchame, bez dýchu nie je život. S prvým dýchom prichádzame na tento svet a s posledným odchádzame a medzi tým, čo robíme. Takže začnime do celého tela dýchať, uvedomovať si svoje telo a to, čo robíme. Konajme vedome, pretože vedomie sa rozšíruje, dajme mu priestor, my sme vedomie a určite sa nám uľaví. Ja som si ešte pripravila tak prednedávno takú otázku, ktorú sa chcem teda každého pýtať, že či pripúšťaš, že všetko je to inak? Ako myslíš inak? Že to je inak, ako si myslíš, že to je. Určite sa deje veľa vecí paralelne, veľa vecí nevieme vôbec vyhodnotiť z momentálneho pohľadu, ale v krátkom čase tým rozšíreným vedomím budeme schopní vnímať veci úplne inak a z rôznych hľadísk naraz. Vrácia sa nám tie schopnosti, ktoré sme mali ako v dávnych časoch a budeme myslieť globálne, budeme myslieť vesmírne galakticky. Že nebude už náš pohľad zameraný len na túto maličkú kvázi planetu Zem a na nás ako takých, ale čo my, táto planéta a vesmír. Naša pozornosť sa zameria niekam úplne inde, do celého priestoru, do celého vesmíru. Tak to je asi všetko možno na teraz. Tak ďakujeme ti pekne za tvoje slova. Ďakujem aj ja. Verím, že toto je pokračovanie našej spolupráce a držme si palce a dýchajme.